Harry ležal v komore a túžil potom, aby mal hodinky. Nevedel, koľko je hodín a nebol si istý, či už Dursleyovci spia. Chcel sa prešmiknúť do kuchyne po jedlo. Žil u Dursleyovcov takmer 10 rokov. 10 hrozných rokov, pokiaľ ho pamäť neklame. Odvtedy, čo bol ešte malé bábätko a rodičia mu zahynuli pri autonehode. No nespomínal si, že by bol v aute, keď jeho rodičia zomreli. Niekedy, keď tak dlhé hodiny ležal v komore a úporne sa snažil na niečo sa rozpamätať, vybavili sa mu čudné veci. Oslepujúci záblesk zeleného svetla a prenikavá bolesť na čele. To bola asi tá nehoda, pomyslel si, aj keď si nevedel vysvetliť, odkiaľ sa vzala tá zelená žiara. Na svojich rodičov sa vôbec nepamätal. Strýko Vernon a teta Petúnia o nich nikdy nehovorili a on mal zakázané pýtať sa. V celom dome nebola jediná ich fotografia.